Škole Skalici pod vedením Dominiky Michalkovej dotancovala, rozpohybovala to tu. Už aj Františkánska záhrada je plná, ja verím, že tá dobrá nálada nám vydrží aj poďakovanie všetkým, ktorí robili na tom, aby sme získali ako prvý slovenský výrobok zaregistrovanie v rámci Európskej únie a ktorí robia hodne na tom, že naozaj ten výrobok je kvalitný, že chutí a že naozaj si s ním robí Skalica dobré meno, čiže chcem im aj z tohto miesta všetkým poďakovať. S tím divokým hárem se mi pořád něco nezdá. Bude to nějaké fantasmagorické spiknutí. Radosťou a s dôverou im odovzdávam tento kľúč, musia ho chrániť a na Skalickej dni by ho musia neporušený a nám spoločne vrátiť. Kľúč je teda definitívne v rukách sprievodcov. Takže ja by som si ešte dovolila na záver poďakovať primátorovi mesta, inžinierovi Stanislavovi Chovancovi, že nám vkladá už 6. rok do rúk a v podstate do ústí sprievodcom, pretože ústa a slova, verbálny prejav sú jej pracovným nástrojom. Akým logom budú označené tradičné skalické pravé trdelníky?
sa bude používať len na tom trdelníku, na tom skalickom trdelníku, ktorý si to zaslúži. Čiže len na tom, ktorý bude naozaj dobrý a naozaj ten skalický.